Pred krompašským závodom niekdajšej rimamuránskej spoločnosti došlo 21. februára 1921 k brutálnemu zásahu proti demonstrujúcim robotníkom a ich ženám. Na dlažbe ostali 4 mŕtvi a 16 ranených. Niekoľko dní pred 50. výročím tejto otrasnej udalosti odprevadili v Krompachoch na poslednú cestu Michala Jánošíka, priamého účastníka pamätnej vzbury. Skoro plných 50 rokov bol ešte svedkom a spolutvorcom súčasných Krompách. Na mieste, kde pred 50 rokmi ostalo 3000 robotníkov bez práce, ani na chvíľu nezhasne plameň taviacich pecí. Budova, pred ktorou došlo k tragickej udalosti, je dodnes pamätným miestom na jeden z najväčších bojov v histórii československého robotníckeho hnutia.